na nej. 5.1. január, fajnovo. Minus 2 stupne tu máme. Uvidíme, či pôjdu nejaké rybky, keď tak sa aspoň vyvetráme. Podebatujeme. Zima, paráda, sneh. Pripraviť, čo budeme dávať na háčik. Mám pripravenú G4 s hruškou, popkou, desinkou. Pokvapkám to troška tymiánom, esenčným olejom. Je to dobre do studenej vody, dobre mi to fungovalo. Super. Bude vylučovať v tej studenej vode a teraz to namočím celé do dipu. Teraz cez zimu tam nepotrebujem veľa toho dipu, len aby sme to mali troška omočené. Je to strúhnutejšie teraz v tej zime, to nejak nám to vyzerá. Klasicky to ešte odbalím do redfish prášku. Tu máme výsledný efekt. Pridám k tomu PVA pančuchu. Veľmi jednoducho ja to prepichnem. Tu na cez uzlík jednoducho smyčkou. Aby sa mi to nemotalo. Keď to dopadne do vody, sa to rozpustí a je to bezuzlový uzlík, takže nám tam montáž tak krásne ostane. Môžeme to pripevniť na udicu. Za chvíľku si ukážeme druhú montáž, čo pôjde na druhý prúd. Uvidíme, či to niečo prinese. Zaistím ho kúskom bužírky. Takže potom úplne voľná. Môžeme ísť nahodiť. Na druhý prúd použijem úplne jednoduchú montáž, takisto s malou desinkou, popkou, hruška, malý háčik, osmička, jemná šnúročka. Tu namočím do sladidla s aromou hruška, potom ešte do fluoslimu. Esencia hruška so sladidlom NHDC. Tak. A obalíme do fluoslimu
hruška. Krásně to bude vo vode svietiť. NHDCčko je veľmi sladké, tak by nám mohlo aj tú rybu takisto prilákať. Uvidíme. Takisto jednoducho pripevním k tomu PVAčku týmto jednoduchým trikom, bezuzlovým uzlíkom, tak to zaistím, potom sa nám to vo vode rozpustí. Môžeme to ísť dať na prúd a uvidíme, na čo skôr dojde záber. Aj keď nevieme, aké ryby sú tu a či tu vôbec nejaké sú, ale vyskúšame to. Zima je zima, voda je rozmrznutá, maličké rybičky. Ideme na to. Z Urban Fishingu. Tady sa Rolandkovi aj pekný kaprík zimný. Aký to 60 cm, krásne farbený, paráda. Na čo ti zabral? Bola to malá popka. Malá popka s PVAčkou. PVAčkou. Máme tu krásne prostredie. Tešíme sa, troška je viac zima. Okolo minus 5, ale dá sa vydržať. Ešte nejakú hodinku pobudneme a uvidíme. Fakt tento pohľad stojí za to. Je to fakt paráda. Vrčia nám tu auta, chodia, vítame v meste, ale fakt super. Konečne nám to vyšlo, že máme kaprika na snehu. Ešte jednu hodinku a ideme sa nájsť. Máme sa pekne napapať, kávička, teplý čaj. Teraz si to budete doma v teplúčku pozerať a my tu mrzneme. Držte sa, čaute. Koniec našej púte. Nachytali sme
aspoň jeden kaprik bol záber, paráda. Zima, pery mi zamrzajú. Je to dobré. Dali sme to, super. Je tu resko. Možno ešte niekedy na budúce. Fakt pekné prostredie. Paráda. Sme pobalili, ideme. Čaute.